Stále trávite hodiny čistením rias zo stien bazéna. Vyskúšajte tieto šumivé tablety na čistenie bazénov. Sú úžasné. Stačí len jedno postreknutie a rýchlo odstránite riasy a mach z bazéna a zabijete 99% baktérií. Sú neuveriteľne účinné a ľahko sa používajú. Ideálne do výriviek, sauny a dokonca aj fontán. Rozlúčte sa s lepkavými povrchmi a kalnou vodou. Či už ide o váš záhradný bazén alebo komerčné kúpele, udržia vašu vodu kryštáľovo čistú a bezpečnú. Mnoho profesionálnych čističov bazénov používa tieto šumivé tablety na čistenie bazénov, sú ich tajnou zbraňou. Verte mi, ak vás už nebaví bojovať s riasami, kúpte si fľašu hneď teraz. K dispozícii sú špeciálne ponuky a doprava zdarma. Kliknite na odkaz a objednajte si.